Vítame vás v jedinečnej babylonskej škole v prírode. Prečo je náš projekt výnimočný? Individuálny prístup k deťom, práca v umeleckých dielniach, vyškolení lektori, prekonávanie hraníc a kvalitné divadelné predstavenie. A okrem toho, množstvo pohybu, smiechu a bláznenia, lebo najšťastnejší ľudia sú tí najbláznivejší. V babylonskej škole v prírode vzdelávame deti inak, na základe overenej viac ako 26-ročnej metodiky. Po obedia deti trávia v umeleckej dielni, kde na základe divadla a tvorivej hry rozvíjame ich fantáziu a osobnosť. Divadlo nám slúži ako nástroj. Vďaka nemu učíme deti prekonávať samých seba, zvládať trému a tak v nich budujeme zdravé sebavedomie. Na umeleckej dielni teda nič nevyrábame, ale tvoríme spoločné divadelné predstavenie, ktoré na konci každého týždňa odohráme. V praxi to vyzerá tak, že sa deti celý deň hrajú a pritom netušia, že sa učia. Na dielňach hrami rozvíjame mimiku, pohyb aj hlas, pretože všetky tieto veci deti zúžitkujú v budúcnosti. Alexej! Okrem dielní máme pripravené množstvo poobedných programov, ako napríklad turistika, jarmok, jaskyňa, bingo, karneval a veľa ďalšieho. No najmä celé dni trávime vonku v prírode, pretože v zdravom tele Zdravý duch! Projekt Babylonskej školy je súčasťou detského Babylonu, ktorého hlavnou myšlienkou je rozvíjať deti inak cez hru a divadlo. V roku 2017 sme sa rozšírili o školy v prírode, ktoré nazývame aj ako Babylonská škola, a ich hlavnou myšlienkou je vzdelávanie detí a mladých ľudí na princípe osobnostného rozvoja, prezentačných techník, divadla a hry. Naša metodika je určená pre 1. a 2. stupeň základných škôl, ale aj pre malinkých škôlkarov a väčšie deti, napríklad stredoškolákov. Ale najviac sa tešíme, keď sa s nami do babylonskej školy prídu zahrať aj pani učiteľky. Celý svet je predsa divadlo a my sme herci v ňom. S deťmi u nás pracujú odborne vyškolení lektori, ktorí u nás prešli metodickými, osobnostnými a divadelnými školeniami. Z detí robíme nebojácne a sebavedomé osobnosti, ale predtým, ako to učíme deti, sa takými osobnosťami musíme stať my sami. Ale o tom nám viac povie náš Maco. Maco, prečo si lektorom v babylonskej škole v prírode? Tak ja som sa do Babylonu dostal ešte ako dieťa cez babylonský tábor letný. A teda chodil som tam nejakých tých 10 rokov a neskôr som sa stal aj praktikantom a teraz som sa dostal aj sem do babylonskej školy v prírode, kde teda robím lektora. Bolo pre teba náročné stať sa lektorom, lebo ty si to zažíval ako malé dieťa non-stop? Možno sa to nezdá, ale je to niečo úplne iné, keď sa hrajú tie deti tie hry a zrazu to mám ja vysvetľovať a hrať sa to s tými deckami. Ale cez všetky tie školenia a sústredenia, čo sme mali v Babylone, tak to mi to veľmi uľahčilo a aj ten kolektív je super a je to celé skvelé. Takže si u nás koľko rokov teraz? Teraz to bude 11. rok v lete. A koľko rokov u nás ešte budeš? Dúfam, že veľa. Tak to je ja. Na babylonskej škole sa mi najviac páčil jarmok a karneval. Na karneval som bola hip-hoperka. S kolegyňou sme už minulý rok začali pátrať, kde by sme v škole prírode mohli s našimi štvrtákmi ísť a vyšla nám zo všetkých ponúk, ktoré sme dostali, ktoré sa k nám dostali, tak najviac nám vyšla a najviac nás zaujala práve babylonská škola. Tak sme sa rozhodli teda, že ideme do toho, pozreli sme si viacej informácií na internete, telefonovali sme si s lektormi a teda s vedúcimi z babylonskej školy a jednoznačne sme sa rozhodli, že pôjdeme do babylonskej školy. Zaujalo nás jednak prostredie, kde ponúkate vaše ubytovania a predovšetkým program, náplň, ktorú majú deti, a to je učenie sa formou alebo hranie sa formou zážitkov. To je nám veľmi blízke a myslím, že aj deťom. A to bol hlavný dôvod, prečo sme si práve babylonskú školu vybrali.
Ale veľmi sa nám páčil aj ten systém, že lektorky si pomiešali školy, keďže sme tu 3 školy, tak si pomiešali deti v rámci skupín a majú rôzne vekové kategórie, rôzne typy, rôzne povahy a pracujú s nimi. Čiže ani naše deti nie sú všetky v jednej skupine, ale sú pomiešané s inými školami, čo je super, pretože na jednej strane majú nové zážitky, zažívajú nové veci, ktoré doteraz v škole bežne nezažili. A na druhej strane spoznávajú nových kamarátov a už teraz vidíme, že sa tu rysujú nejaké nové kamarátstva, nové priateľstva a to je super, pretože tie deti spoznávajú aj iných a to ich obohacuje, myslím si. Napadlo mi, že určite, ja mám teraz prváčikov osobne a keď budú tretiaci, takže by som si vedela predstaviť sa sem vrátiť s tými mojimi terajšími žiakmi, pretože už viem, že je tu super, že deti sa tu nenudia, to môžeme potvrdiť. Naši štvrtáci naozaj sú plne vyťažení a verím, že aj ďalším deťom by sa tu veľmi páčilo, pretože program je super, lektori sa o nich starajú, prostredie sa nám páči a môžem len odporúčiť ostatným, že určite áno. No, do babylonskej školy sa radi vraciame, a teda podotýkam už 3-krát a chystáme sa aj ďalšie roky, práve preto, že poskytujete deťom veľa zážitkov, nového vzdelávania, inej formy vzdelávania. Robíte krásne divadlo, pri ktorom plačeme miesto rodičov, pretože ich tam vidíme, ako krásne sa všetko naučili, ako postúpili. Keď ich vidíme celý rok, čo tie deti zvládnu, a tu zvládnu ešte viac, a to len za 5 dní, tak naozaj toto je dôvod, pre ktorý by sa mal vrátiť každý. Pre tie deti, nielen pre nás. A to, že máme my tu na popri tom oddych, lebo sa môžeme na lektorov spoľahnúť, je len bonus. Tak pre nás ako učiteľov, ktorí pracujeme s deťmi celý rok a vidíme, akí sú, aj podporujeme ich v napredovaní, je veľkým a silným motivom pre návrat do tejto školy v prírode práve divadlo a forma práce lektorov pri nácviku divadielka, pri tom, ako pomáhajú deťom prekonávať tie prekážky, kedy vystúpiť pred inými divákmi alebo inými deťmi, ako sa vyjadrovať, ako prekonávať samých seba. Napríklad je veľa uzavretých detí, s ktorými ťažko sa nám pracuje počas roka, sa veľmi často práve tu otvoria a začnú sa prezentovať, rozprávať. A toto je asi, myslím si, že veľkým lákadlom pre nás učiteľov a možno aj pre tých rodičov, ktorí potom vidia vaše videá a sami skonštatujú, že naozaj tu dieťa spravilo za tých 5 dní veľký pokrok. Takže toto je naozaj najväčším lákadlom pre nás. Sme pedagógovia, psychológovia, editori, ekonómovia, hudobníci, kulturológovia, historici z východu, zo západu, z juhu, introverti, extroverti. Jednoducho každý sme iný a jedno nás spája. Babylonská škola! Oči nevidia to dôležité, no srdce to aj tak pochopí. Ak sa vytvoriť má puto, tak sa jeden druhým slobodne skrotí. Oči nevidia to dobré, ale srdce vidí aj to spoza brán. A kým žijem v tomto svete, viem, že nikto nechce ostať sám. Vymaňujem svoje plány z nepokojných područí. Chcem sa spoznať s malým princom, nech ma niečo naučí. Chcem sa spoznať s malým princom a preletieť celý svet. Len preto nech vrátim sa späť. Rúža jedinečne kvitne, ak ju jedinečne niekto polieva. Súčasťou babylonskej školy sú deti, lektori, ale aj my, pani učiteľky. Celodenný program zabezpečujú lektori, ale aj my sa môžeme zapojiť do rôznych popoludňajších aktivít. A preto vítajte na Zajačom jarmoku. Podvolujem svoje túžby, nehľadám už inú planétu. Vymaňujem svoje plány z nepokojných područí. Chcem sa spoznať s malým princom, nech ma niečo naučí. Chcem sa spoznať s malým princom a preletieť celý svet. Len preto nech nechcem